Nachádzam sa v Košiciach na proteste proti ožobračovaniu, ktorý organizujú opozičné politické strany ako Progresívne Slovensko, Sloboda a Solidarita a ďalšie. Za mnou vzadu vidíte ten veľký dáv, o ktorom budú večer alebo v novinách tvrdiť, že ho tvorilo niekoľko tisíc ľudí. Je to jeden veľký blúd. Protest začal pred zhruba 10 minútami. Podľa môjho odhadu sa na ňom zúčastňuje maximálne od 800 do 1000 občanov. Samozrejme, uvidíte tie počty, čo vám povedia v televíznych novinách. Ten hustý dáv nie je ani po začiatok budovy štátnej vedeckej knižnice. Takže keď to zrovnám s tými predchádzajúcimi protestami, platenými, tými, ako sa neskôr ukázalo, kadejakými britskými kampaňami a kadečím ostatným, ide o mnoho slabšie protesty, ako sa doteraz organizovali tu v Košiciach. No a samozrejme rozprávajú tu o tom, ako sú ľudia ožobračovaní. Priznajme si to tak, či tak, verejné financie sú v katastrofálnom stave a povedzme si to otvorene. Kvôli čomu to je? Samozrejme súvisí s tým nezmyselné míňanie peňazí okolo covidu, ale v prvom rade za každým šetriacím opatrením treba zvolať sláva Ukrajine, lebo to je práve ten správny dôvod, prečo treba šetriť, prečo sa zvýšili radikálne ceny energií, a to nielen pre domácnosti, ale hlavne pre podnikateľov a nedostupnosť rôznych zdrojov. Takže toto sú hlavné dôvody šetrenia a samozrejme tu na Progresívne Slovensko tvrdí, že vláda ľudí ožobračuje, takže ako by to chceli riešiť oni? No, sami nehovoria nič. Ja si myslím, že tieto strany vôbec nie sú postavené na to, aby brali nejaké ohľady na ľudí, ale keď už tak dobre, tak môžeme si to vymenovať spôsoby, ako chceli neožobračovať ľudí. Takže si to vypočujme, čo navrhoval Odor z Progresívneho Slovenska, ako neožobračiť Slovákov. Poďme na to. Zrušenie 13. dôchodku, zrušenie rodičovského dôchodku, znovu zavedenie doplatkov za lieky, deti od 6 rokov, dôchodcovia ZTP, zrušenie rekreačných poukazov, zrušenie športových poukazov pre deti, zrušenie vzdelávacích poukazov pre žiakov, zrušenie vlákov zadarmo pre študentov a dôchodcov, zrušenie obedov zadarmo, zvýšenie DPH o 2%, zvýšenie DPH na potraviny, gastro, rekreáciu, športoviská, knihy, noviny, spoplatnenie návštev u lekára vo výške 5 eur, zníženie prídavku na dieťa o 50%, radikálne zníženie, zníženie tehotenskej dávky o 50%, zníženie príspevku pri narodení dieťaťa o 50%, skrátenie poberania rodičovského príspevku z 3 iba na 2 roky, zníženie daňového bonusu na dieťa, zavedenie dane z predaja nehnuteľností a zrušenie úľavy lehoty na 5 rokov, výrazné zníženie výsluhových dôchodkov pre policajtov a vojakov, ktorých sa dnes zastávajú, zavedenie dane z dedičstva, zavedenie 35% dane z príjmu fyzických osôb, výrazné zníženie paušálnych výdavkov z živnostníkov, znovu zavedenie koncesionárskych poplatkov, ktoré bolo v minulosti 5 eur, na 12,50 za mesiac, zvýšenie cestovného vo vlakoch o 15%, štvornásobné zvýšenie cien za odber podzemnej vody, zavedenie vstupného do národných parkov vo výške 5 eur, zavedenie dane z motorových vozidiel aj pre bežných ľudí, zvýšenie sadzieb spotrebnej dane na pivo, víno o 30%. Toto boli návrhy premiéra Odora z Progresívneho Slovenska, ktoré v žiadnom prípade nemali ožobračiť Slovákov. Takže nech sa páči. Treba kričať sláva Ukrajine, treba kričať chceme vyššiu DPH a treba kričať chceme nižšie dôchodky a horšiu starostlivosť pre rodičov a deti.